Takže čaute ľudia, dneska budeme hovoriť o Super Bear Adventure, čiže ja budem hovoriť o Super Bear Adventure, budem vám o tom rozprávať a tak. Takže myslíme tým, že niektorým ľuďom to pripadá ako hra z 90. rokov a pripadá im to ako platformovka, že tam sa skáče a tak, viete. Tak zbierajú sa tam medvede a tuším, keď máš 6 medveďov v Turtle Town, no tak už máš odomknutú arcade svet, aj Snow Valley svet, ten snehový svet. A potom, keď získate 2 v Snow Alley, no tak môžete ísť do Bear Motive Desert a potom, keď tam nazbierate 4 medvede, môžete ísť do Giant House a keď nazbierate všetkých medveďov v tých svetoch, no tak môžete ísť do sveta The Hive, ktorý je za 22 medveďov a v celej hre je 32 medveďov. Ešte počítame s tými, že on je za peniaze a tak, za tie mince, viete. Tak, teraz vám idem rozprávať o jak sa to volá? Začiatok hry. Úplne na začiatku hry, tak tam je taký komiks, že ten báreň, alebo ten tvorca, neviem už jak sa volá teraz, no tak ten rozpráva príbeh, že ako je ten príbeh o Super Bear Adventure, že všetci sú tam dobrí zatiaľ, nikto nič nepije, nejaké fialové medy a tak. No a potom jedna korytnačka, to bola korytnačka, vypila fialový med a proste, že viete, čo sa stalo. Že potom bola už zlá, potom išli do Turtle Town. A potom ste už išli vy. Vy ste išli už hrať tú hru. No tak, báreň spí opretý chrbtom pri strome. A potom sa musíte rozhýbať a tak, aby ste vedeli, že čo robiť v tej hre. A Ačko skočíš a Bčko atakneš. Viete, buchneš. No tak, najprv stlačíte Ačko a potom skočíte na travu. A potom z tej trávy vyskočíte, rozbehnete sa a stlačíte BA a pôjdete až na druhú stranu. Ale pod vami sú tie špice, viete, špice. No a potom je tam taká sviečka a potom je taká voda. No tak musíte preplávať tú vodu, potom je tam tá beristomka, že to Ačko musíte stlačiť a potom stretnete štičku pri takých 2 klikoch a už vám ukáže, že aké svety sú tam a tak, ako sa tie svety volajú a tak. No, potom vám to ukáže logo Super Bear Adventure a ukáže vám to, že máte ísť do Turtle Townu. Ale ešte k tomu je ten Capitulus a Capitulusov brat, takže tam pri tom Capitulosovom bratovi, čiže v modrom, tam musíte mať SBA Gold a tam musíte mať 250 mincí, ale musíte mať jeden SBA Gold
A môžete si zatočiť kolesom a proste, že tam máte legendary item, epic item, 1000 mincí a tak. Takže ešte tam sú tie vchody do tých svetov, Turtletown a tak. Turtletown sú tie tam 2 obruče, v Snow Alley je to tam tiež. V Bernate Desert tiež, v The Hive tiež a v House, a v tom House, Giant House, tam máte tie zmenšovače, ktoré vás zmenšia. A potom pri tých stánkoch, kde je Capitulus a jeho brat, no tak tam je taká kameňová platforma, a tam si môžete meniť oblečenie. Napríklad ja som tento týždeň získal toho veľkého medveďa. Nie, minulý týždeň som získal toho veľkého medveďa a veľmi som za to šťastný. Alebo tento týždeň 4. som mal meniny. Nemusíte mi gratulovať, nie, to nie. A ja som vtedy toho veľkého že jak idete do sveta The Hive, no tak tam vyskočíte na ten kameň, potom na strom a potom na tú platformu. No a potom sa ocitnete v Snow Alley. Potom prekračate a tam uvidíte niečo iné. Uvidíte tam parkour. Parkour tam uvidíte a musíte to preskakať. Ja už som to preskakal. Ja som to preskakal aj 2-krát. Celý 2-krát. Takže dneska sme si porozprávali o Pear Village, čiže kde bývajú všetky medvede, kde sú tam vstupy do všetkých svetov a tak. Takže môžete sa tešiť na ďalšie video neviem, tak asi o 5 minút. Čaute.